Medovníková chalúbka. Tajomstvo pochvaly. Kde bolo, tam bolo, bol raz jeden Janko a Marienka. Tí žili spolu so svojimi rodičmi a dobre si nažívali. Jedného dňa sa Janko pýta svojho otca. Otecko, pustíš nás s Marienkou na jahody do lesa? Nepôjdeme ďaleko a vrátime sa skôr, než bude tma. No, neviem, či je to dobrý nápad. Dohodneme sa s mamičkou. Sami do lesa? A čo keď zablúdia? Veď v tom lese býva tá Ježibaba, čo o nej všetci hovoria. Vidím, že máš o nich strach. Mne to tiež nie je jedno. No keď ich tu budeme stále držať a chrániť, nenaučia sa byť samostatné a budú sa báť vkročiť do neznáma. Musíme im my dvaja veriť. Len tak zvládnu každý problém. Asi máš pravdu. Už to tak chodí, čo svet svetom stojí. Deti potrebujú sami spoznávať svet. Nemôžeme ich naveky chrániť a držať v domčeku. A tak mamička s oteckom vyprevadili svoje ratolesti so slovami, aby sa chalúbke v hlbokom lese zďaleka vyhli. Aby ich ani nenapadlo nechať sa zlákať sladkou vôňou, ktorá vychádza z perníkovej chalúbky. Na všetko prikývli a radostne sa rozbehli smerom k lesu. Vyskakovali šťastím, akí sú už veľkí, že môžu ísť sami. Zbierali lesné jahody, naplňali košík. Len Janko dal jednu jahôdku do košíka a jednu do brúška. Marienka, cítiš to aj ty? Niečo tu krásne vonia, tak sladko a chutne, až sa mi slinky zbiehajú. Poďme sa pozrieť, zistíme, odkiaľ to ide. Nie, Janko, mamička nás varovala, aby sme sa nedali nalákať na žiadnu vôňu. Vraj tam žije tá zlá žena, Ježibaba. Neboj sa, Marienka, drž sa ma. Len sa tam pozrieme a nikto nás ani nezbadá. A tak sa Janko vybral rovno za nosom k miestu, odkiaľ sa šírila tá sladká a omamná vôňa. Tá vôňa ich priviedla rovno k malej chalúbke, ktorá by sa dala celá zjesť. Strechu mala z medovníkov, okná a dvere boli celé čokoládové a v črepníkoch miesto kvetov boli lízanky. Janko, veľký maškrtník, bol z toho celý nadšený. Nič podobné, jak živ nevidel. Neodolal a odlomil si kúsok z perníkovej strechy. Janko, nerob to. Veď toto je tá chalúbka, pred ktorou nás rodičia varovali. Aj naši kamaráti spomínali, že tu žije zlá Ježibaba. Poďme radšej domov. Za chvíľku bude tma. Naješ sa doma. Marienka, prestan toľko fňukať. Trošku sa najem a pôjdeme domov. Veď z tejto chalúbky neubudne, keď si trochu dám. Ako to dopovedal, z chalúbky vyšla stará žena. Na hlave mala uviazanú šatku, že jej ani sivý vlas nebolo vidno. Na nose veľkú bradavicu a v ruke pokrivenú bakuľu. Ktože mi to tu ničí môj domček? Vraj neubudne. A že mám teraz v streche dieru, to nevadí? Vám to možno nevadí, ale mne áno. Zateká mi potom. Prepáčte nám to. Nechceli sme vám zničiť chalúbku. Janko je však hladný a maškrtný. A váš domček tak krásne vonia. Ty si hladný? Tak to si mal hneď povedať. Poďte dnu, niečo vám dám pod zub. Janko sa potešil. Schytil Marienku za ruku a ťahal dnu. No Marienke sa to vôbec nepáčilo. Janko však bol u Ježibaby varený, pečený. Sadol si hneď za stôl a čakal, čo mu starena položí na tanier. Marienka si k Jankovi prisadla
a začala sa obzerať okolo seba. V miestnosti videla posteľ, veľkú skriňu, stolček a v rohu veľkú pec. Praskal v nej oheň. Marienka sa veľmi naľakala a pošepká Jankovi. Pozri sa tam, do rohu. Vidíš tú veľkú žeravú pec? To je tá, kde háče deti a z nich potom robí perníky, ktoré ty práve ješ. Janko sa pozrel na žeravú pec, potom na perníky a odsunul tanier preč. Obidvaja pekne poďakovali Ježibabe za láskavosť, chceli sa rozlúčiť a odísť domov. Stará žena nakúkla z okna a prihovorí sa deťom láskavým hlasom. Ale kam by ste chodili na večer? Les je tmavý, keď slnko zájde za horu. Ostanete tu a ráno sa poberiete domov za rodičmi. Pošlem im odkaz, aby sa o vás nebáli. Janko sa pokúsil otvoriť dvere, ale boli zamknuté. Videl, ako stará žena prikladá do pece. Hádže jedno polienko za druhým. Sestrička moja, zle je. Už sa asi odtiaľto živí nedostaneme. Určite nás teraz hodí do pece a spraví z nás perníky, aby si opravila strechu, ktorú som jej zjedol. Nič sa neboj, Janko. Dobre to dopadne. Nezdá sa mi až taká zlá, ako o nej iní hovoria. Starka, pečiete veľmi dobré medovníky. Niekto, kto pečie také sladké medovníky, nemôže byť zlý. Nie ste taká, ako o vás hovoria. Nie som ja veru zlá striga, čo deti opeká. Som len osamelá starena, čo rada vypeká. To len ľudia zo mňa spravili túto príšeru. Viete, deti, ľudia sa boja toho, čo nepoznajú. Tak sa o mne začali šíriť rôzne strašidelné príbehy. A to len preto, že som párkrát nakričala na deti, čo mi rozoberali domček. Veď by mi ho zjedli celý, keby som ich nebola zastavila. Raz mi kvôli tomu dovnútra napršalo. Nechcela som tie deti vystrašiť. Odvtedy ma začali volať Ježibabou, chodiť na moje perníky a ničiť moju chalúbku. A pritom stačilo len poprosiť a rada by som im ich dala. No ty, Marienka, si slušné dievčatko. Videla som cez okno, ako varuješ bračeka, aby to nerobil. Preto som vás zavolala do domčeka, aby ste si oddýchli a nešli na noc cez les domov. Mohlo by sa vám niečo prihodiť a to by ma mrzelo. Teraz ma mrzí, že sme si o vás mysleli to isté, že ste... Ježibaba. Ale ste veľmi dobrá a viete úžasne piecť. Keď sa vrátime domov, všetkým povieme o vašej dobrote a láskavosti. Nedopustíme viac, aby vám ubližovali plané reči a výmysly. Na to stará žena celá ožila. Rozjasnila sa jej tvár a hneď pôsobila krajšie. Dokonca sa zdala byť aj mladšia. Dojali ju slová a ešte viac to, že ju Janko s Marienkou úprimne vystískali. Poslala svojho poštového holuba, ktorý zaniesol odkaz ich rodičom, aby sa zbytočne nestrachovali. Ráno sa zobudili, najedli sa výborných koláčov a vybrali sa domov. Na cestu im starena nabalila plný košík perníkov a koláčikov. Keď prišli domov, všetko vyrozprávali rodičom. Rodičia boli na Janka a Marienku veľmi hrdí. Pochválili ich za smelosť a láskavosť, ktorú starej žene preukázali. A od tej doby, keď počuli o niekom hovoriť zlé reči, už ich viac nepočúvali. Lebo to len strach a nevedomosť núti ľudí vymýšľať si klebety. Každú sobotu išli na návštevu k starenke aj spolu s rodičmi. Rodičom sa chalúbka veľmi páčila. A ešte viac sa im páčila starenka,
ktorá sa ich návšteve vždy veľmi potešila. A čo vy, milé deti? Stalo sa vám už niekedy, že ste sa na niekoho zle pozerali len preto, že bol iný? Čo pekné dokážeme na ľuďoch nájsť? A za čo všetko ich môžeme pochváliť? Pretože nezabudnite, keď niekoho pochválime, tak mu tým urobíme radosť.